Dnes si povieme niečo k tomu, ako sa správať v území s výskytom medveďa hnedého, aby človek predišiel alebo minimalizoval riziko stretu s našou najväčšou šelmou. Úplne najdôležitejšie je naozaj dodržať to, aby sa človek pohyboval v denných hodinách, čiže za svetla, nie v noci. A jednu z takých ďalších dôležitých vecí, ktoré treba dodržať, je rozhľad okolo seba. Pretože ak medveďa stretneme na väčšiu vzdialenosť a medveď zaregistruje nás a my jeho, tak máme samozrejme možnosť potom sa vrátiť, odkiaľ sme prišli, alebo medveď má niekoľko tých únikových trás a nepríde k žiadnemu nejakému takémuto stretu. Ten rozhľad sme si mohli ukázať vľavo alebo vpravo, napríklad takto. Keď vidíme a tam niekde by bol medveď, tak to riziko stretu je absolútne minimálne. Čo je ale väčší problém, ak by sme v prírode zišli z turistických trás a išli by sme napríklad do takéhoto neprehľadného porastu a do nejakej húštiny, kde tie medvede môžu odpočívať, tak tam hrozí riziko stretu na krátku vzdialenosť, kedy ten medveď môže tú situáciu vyhodnotiť ako rizikovú pre neho a môže prísť k tzv. Defenzívnemu, čiže obrannému útoku na človeka. Keď ideme na túru, tak je dobré na ňu nechodiť úplne sám, ale v nejakej skupinke, alebo aspoň dvaja, pretože v takýchto prípadoch už prirodzene tí ľudia sa rozprávajú a tvoria nejaký hluk. Ak sme napríklad niekde sami a potrebujeme prejsť nejaký neprehľadnejší terén, určite lepšie ako nič neurobiť je napríklad si zatlieskať, zapískať, zaspievať. Jednoznačne tak, že dáme vedieť okolo žijúcim divým zvieratám to, že sa tam nachádzame a majú šancu sa nám vyhnúť a zvieratá to vo väčšine prípadov samozrejme aj urobia. Na Slovensku ľudia často chodia do prírody aj so svojimi domácimi miláčikmi, čiže so svojimi psami, čo je úplne v poriadku, ale ak sa nachádzame na území s výskytom medveďa hnedého, tak aj táto vychádzka alebo tento výlet so psom má svoje pravidlá a najdôležitejšie z toho je naozaj mať toho psa na vôdzke a ostať na turistickom chodníku. A prečo je tomu tak? Pretože častokrát ten medveď by mohol byť aj niekde zaláhnutý v blízkosti nejakej húštine a odpočívať, kedy človek ani nevie, že ide okolo a dajme tomu v okruhu 50 metrov by mohol byť medveď, ale ten pes ho zacíti. A čo sa v tom prípade deje, ak pes nie je na vôdzke, tak pes zabehne za tým medveďom, vyruší ho, medveď je nervózny, vyrazí za psom, no a vtedy už prichádza na to, že ak sa pes bojí, tak samozrejme beží k pánovi. Ak za ním vybehne z húštiny medveď, tak už potom človek je pre toho medveďa väčší objekt a pes uteka niekde do dediny a človek si so zraneniami volá záchranku. Takže so psom v medveďom teritóriu alebo na území s výskytom medveďa treba dodržiavať tieto pravidlá. Zvončeky ja osobne odporúčam, ale iba do tej miery, že sú lepšie ako nič, ale zvončeky vedia prehlušiť napríklad nejaká zúrčiaca rieka alebo dokonca aj spev vtákov, takže nie je to úplne ten najlepší prípad. No a treba sa samozrejme vyhýbať aj skalným dieram, nejakým vývratom, pretože tam medvede vedia odpočívať a zase by sme sa k ním vedeli potom priblížiť na tú vzdialenosť, kedy medveď sa bude cítiť ohrozený. Čo je jeden z najdôležitejších faktorov alebo vecí, ktoré si na takúto túru do územia s výskytom medveďa hnedého zobrať, je samozrejme medvedí sprej, ale o tomto si povieme oveľa viac na budúce.